Takže ja vás vítam pri dnešnom 19. dieli z série Rock and Play a dnešnom dieli si budeme dávať darčeky. Toto je dodabované, takže uvidím, jak to bude vypadať, či to vôbec vydám. A keď to je dobre, tak to vydám a ideme prvé dávať darček Tankovi. A momentálne, jak vidíte v inventári, tak je to Stone. Keďže ho má strašne málo a on ho používa na tie stavby svoje, tak mu dáme Stone. Bežím ešte na poštu a uvidíme. No, dnes sa rozdajú všetkým asi darčeky, okrem pár ľudí, ktorí má plné truhujce, ako je napríklad Bodka. Tá nedostane darček, lebo nemám jeho kandát. Takže, bohužiaľ, máte si prázdniť, truhujce vyprázdniť. Keď tak, ja nebudem robiť vám furt poštu. Robím to raz za čas poštu a nevyprázdňujú si truhujce. Čudanek dostáva Stone, všetci, čo máme inventár, ešte batlohu dostane, batlošček, použijem, tam máme Stone ešte a dáme to tam. Dúfam, že to bude dobré a možno to budem môcť vydať, uvidíme. A bežím domov, dám si home. Batloch home a ďalej si zeberieme pre Wolfixa Andezit a tuším Granit, lebo má nedostatok, tak mu ho len to dám do truhlic, keďže to potrebuje na svoje stavby tiež, tak mu to dám, darujem mu to pekne, keďže mám meniny, tak dám všetkým tým hráčom, čo sú tam aktívni, dám im darčeky. No, ja som si bol privrieť dvere, lebo a ešte mu dám Granit, tuším, červený a dostane to. Ja si pozriem. Logíš. Dobre, ešte nám dá spawn, nám pôjdem hľadať wolfovú truhlicu, keďže je malo označená, pravda, že? Tak si bežím zase dole, dostane to zase Wolfix. A ďalej to bude, čo hľadať, budem tú wolfovú truhlicu zema. Prejdem celú poštu. Noob tam už prestal hrať, takže tu ani darček nedostal, ne. Ten dostal podáka za tú neaktivitu, alebo za rodinné dôvody, že sa vyhováral, tuším. A uvidím, jak budem ďalej pokračovať. Či ma Teuro nevyhodí. Dúfam, že nie. To som našiel wolfovú truhlicu. Tam som vyhádzal tento bordel, keďže Wolf si nevie upratovať truhlice, tak som to musel vyhádzať, aby som to vôbec kam mal dať. To ešte odstavili pomaly tej pošty, takže som to vyhádzal. Bordel. A dal som mu tam darček. Keďže som dobrý človek, tak mu to tam dám. No, vidíme. Tak, dám všetci ten Andezit, až čo pôjdem na druhého člena. Pápesník som vyhodil aj všetko. A pôjdem na Teura. Ale to si najprv pôjdem pre materiál, ktorý je drevo a saplingy. A uvidíme ďalej. Potom pôjde ostatní hráči. Čo hľadám, mám vôbec drevo. Tak. Drevo nájdem všetko brezové, čo mám. Ja dúfam, že mi niekto dáme do izby počas toho. A dám mu černé. Smrkové, keďže on býva smrkovom, tak mu ani nebudem dávať smrkové.
koľko máme? 5 minút, dobre. A dám mu hento ešte saplingy. Si pôjdem zebrať do truhlice dole. Dole. Uvidíme. Saplingy, z každého mu dám trocha. Veď ich moc nemám. Oakwoodových pravda, že mám, ale však čo narobím. A ďalej mu dá smrka. Týto. Savana. A idem na spawn. Klasika. A nájsť eurovú truhlicu, ktorá je hneď hore. To hneď nájdem, tuším. No, som okolné už prešiel. A dostanem, vyložím mu tam inventár a pôjdeme na hlavný chod. No, to sa ešte nedespawnulo, to tam potom aj vyjádžem mimo pošty na druhej strane. Teoro mal tiež jeho bordel truhlica, ktorú si tiež nevie zebrať, tak som mu to spravil takto, uvidíte za chvíľočku, jak som to vyriešil. Ja môžem kašľať vaše, takto poštu. Starajú sa takto o poštu a pritom hentom musím pomaly upratovať, aby som mal vôbec kam dať darčeky. Však to je neuveriteľné, nejáne starať sa o tú poštu. Chlapci, všetkým do života, starajte sa o tú poštu. Ale to je neuveriteľné, furt. Bodka tiež je taká istá, má plnú truhlicu bordov a nejáne zebrať si to. Doma, keď som bol u nej, no tak hento. Tiež takisto, všade truhlice o darčeky a nejáne vybali to. Ak som nahádzal všetko toto drevo tam, to čo tam mal som mu nechal, aj prídavkom Oakwood a nech sa resetoval, lebo som asi bugoval inventár. Reštartoval, zapal a vypal Minecraft. A toto tu tiež. Tak som išiel dole, z čoho som vieš, že pôjdem dole. Skočím dole pre tú truhlicu, čo som našiel ten bordel, čo mal Wolf. Tuto. Hodil som mu tam truhlicu. Pekne na to a nech si bordel sebere. Alebo niekto si nevie vyberať poštu. Euro jasne povedal, že čo si nezeberete na pošte, no tak to prepadne prospech hento Rekenplay. Tak to už vie prepadotovacie veci, kebyže to má tak fungovať. Teoro to vôbec neplní. Od Matio tam dostal darček do kedy. A možno keď pôjdem ešte na druhý deň dojdem na Rekenplay, no tak hento. Inak tam nájdem ešte moje darčeky od týden, čo som im dal. Možno týmto videom, kto bude kúkať, možno si pôjde pre ten darček. A ešte pôjdeme na hlavné darčeky, ktoré si budú veľmi luxusné. Dostanú všetci pekne po Ironoch. Keďže Ironu mám navyše trochu a dosť aj diamanty im dám pekne. Nebudem skromný človek ja. Pekne budem rozdávať jak správny človek. A tak to vypadá. Takto. Skočíme dosť klasika. A ide sa hore. Vyberiem si papieriky, no, klasike. 4 si vyberiem. A označím sa, že od Jokera je na 5-1. Budeme to sa iba pouze jeden level. Na 5-1. Ak. A idem to na to. Hlavne sa. Aj takto sa dá ľahko odovzdať darček. Vyjde Dankovi. A takto začnem dizajnovať pomaly. Ale keďže mi to nevychádzalo, tak som si to ešte raz zebral.
A dal som to takto, aby to sedelo. A čas som to takto opakoval. Tak. Dával som to random, jak sa podarilo. A bolo vyriešené. A ja sa tuto zmolknem v tomto dieli a hotovo. Dávam tam pesničku. Majte sa.